905, 805, ja som už aktuálne Urbanko, Župné. Počkaj, tu je nejaký... Teraz prešli, ale nebol nikto taký ani na zastávke. Čiže chcel som si tu na pozrieť. Tu je v tomto modrom. To je on? Áno. Áno, cúva Maja. Dobrý deň, pane. Čo sa stalo? Rozumiem. Však práve preto sme tu, aby sme vám pomohli. Potrebujete pomôcť, určite takto nemôžete ísť domov. Zamrznete, pane. No nemôžete takto behať po vonku, pane. Musíme počkať na tú RZPčku, dobre? Prečo ste odišiel takto? Sadkajte si kľudne na lavičku. Tak dám vám tú fóliu. Dobrý deň, mestská polícia. Máte brata pána... Ja som mám bratla na stranu. Akurát sme ho našli na Kapucínskej. On bol v nemocnici na Mickiewiczowej a ušiel z nemocnice. Má iba pyžamo, tepláčiky, nejaké papučky a tu na zastávke má aj kanilku. My sme mu už zavolali RZPčku, bude zase prevezený naspäť na Mickiewiczovu. On hovorí, že chceli za vami domov. Je trošku dezorientovaný. Počka, poďte, pane. Čaute. Ahojte. Odsuť. Pán Zdrhol z Mickiewiczky. A za koho ňa vieme, či nie? Úraz hlavy, že majú. Áno. Hej, vraj zúrazom hlavy. Jej zaciepkovaný, ale rezervoár že vraj nemá so sebou. Podstate že vraj niekoľkokrát aj spadol, sám povedal, preto je taký mokrý, takže... A vám volali z Mickiewiczky, či on vám povedal? Nám ho nahlásil pán Briáš Betko, vieš?